Dobrý deň, milí študenti, moje meno je Petra Cepková a vyučujem predmet pre študijný program VZME vzťahy s médiami, ktorý sa volá seminár multimediálnej tvorby. Predmet je zameraný na oboznámenie sa s jednotlivými žánrami multimédií, od fotografie, malby, dejín, umenia až po filmové médium, ich vzájomné prepojenia, konotácie a v podstate kontexty, ktoré ich formujú a navzájom ovplyvňujú. Zmyslom alebo významom predmetu je to, aby ste sa naučili ovládať jednotlivé výrazové prostriedky, naučili sa správne formulovať svoje postoje a analýzy na dané témy jednotlivých autorov, prepájať obdobia navzájom a vlastne zaujali nejaký postoj aj samozrejme k súčasnému dianiu. Celý predmet alebo celý obsah tohto predmetu je postavený hlavne na tom, keďže sme na masmediálnej škole, aby sa to dotýkalo hlavne vzťahu umenia a masmedií alebo vôbec týchto multimediálnych žánrov a masmedií. Výstupom predmetu je seminárna práca v anglickom jazyku.